že ti vyhovuje robiť predavača v malom dedinskom obchodíku? No, akože... Dobre, je to tam na prd. Uh-huh. Ale môžem tam sa aspoň zašívať a mám čas robiť svoje vecičky. Bože, vy ste tak strašne neambiciózni. Si naozaj nechcete zarobiť viac peňazí? Chceme. No ak máš nejaký konkrétny nápad, no tak sem s ním. Ak nie, no tak potom sa ponáhľam, potrebujem ešte stiahnuť nejaké sample. Počkaj. Samozrejme, že mám. Sadni si. No, dobre. Počúvam. Ty robíš DJ-a na oslavách a na svadbách u nás aj za hranicami však. A tak mi napadlo, ty tam musíš spoznať strašne veľa ľudí, nie? No, to je pravda. Viac ľudí spozná iba ten týpek, čo nalieva pri bare. No a nikdy ti nenapadlo, že medzi tými ľuďmi môžu byť potenciálni dodávatelia? Veci na pašovanie. A na čo sú nám dajakí noví dodávatelia? Však ňaňko má svoje kontakty. Mikinko, prosím ťa, prestaň. Ja chcem svoje kontakty, nové kontakty. A okrem toho hlavné heslo znie, biznis, ktorý nerastie, tak umiera. Takže máš takých ľudí? No, začal som robiť nejakú takú menšiu databázu. Čo? O to ňaňko o tým znať? Vždy, keď som začal o tom hovoriť, tak mi povedal, že nech držím hubu a krok. Mne to zaujíma. Fakt? Pokračuj. Poznám jedného týpka, ktorý má super zdroj perfektného syra. Fakt? Syr milujem. A okrem toho, syr je niekedy drahší ako najlepšie mäso. Presne tak.